oni vlastne v tejto literatúre hovoria často aj o takom pojme, ktorý sa volá, že flow. To je vlastne taký ten stav, kedy človek je, že úplne plne ponorený do tej svojej práce alebo do tej svojej tvorby, v takom, teraz hovorím o tvorbe v širšom slova zmysle, kedy vlastne nevníma už ani ten vonkajší svet a sa fakt sústredí práve na to čomu sa venuje, tú svoju pozornosť má úplne maximálne koncentrovanú. A práve toto je taký ten stav, kedy aj mnohí tí velikáni, o ktorých napríklad sa hovorí v Akadémii veľkých diel, ktorých diela sa rozoberajú, dokázali vytvoriť tieto diela. Oni boli napríklad neskutočne produktívni. Že napríklad Beethoven akože tvoril, ako keby, teraz už neviem presne to číslo, ale bolo by to akože desiatky CD-čiek, neviem, či 80 alebo koľko, keby sa nahralo všetko, čo vlastne vytvoril za svoj život a tak ďalej. Oni proste produkovali jak na páse tie veci a akože najlepšie na svete, hej. A to bolo preto, lebo oni dokázali dosiahnuť ten flow veľmi ľahko.